Helena Vondráčková. Mrkva sadí mrkvu, mrkva. Musím trošku rozcvičiť. Mrkva. Dobre, počujeme sa, skúška mikrofónu. Povedzte niečo? Pardon. Jste mi člověče vyrazil skoro zuby? Prepačte. A však kúpiť si nové. Já už myslím, že mám radši ty svý. Naozaj, dobre. Je to v poriadku zvuk, takže odjazdíme to, Laďo? Dobre? Nedávejte mi to takhle, ale trošku níž. Promiň, hop, no. Helenka, chodíte na Slovensko na silu, alebo je to v podstate vaša záľuba, alebo máte nejaký vzťah k slovenským fanúšikom, k slovenskému publiku, k slovenským ľuďom, k slovenským, neviem čo? Násilím nechodím nikam, v první řadě, takže... Vidíte, priatelia, násilie v Čechách nepozná medze. Dobre, takže... To zase není až tak pravda, ale co se týká mýho výběru, tak já si chodím opravdu tam, kam chci a to, co se mi líbí, si vybírám. Zaplať pámu, že jsme se toho dožili, takže jsem... Prepačte, ja som mal okuliare na sebe. Konečne nás poznají. To sa tak nerobí. Zoberieme to ešte raz, lebo som nejaký rozhádzaný. Ja som sa na vás pozeral, keď ste dávali podpisy. Doslovne som vám závidel, pretože je to úžasné, že tí ľudia doslovne po vás bažia, pretože už 40 rokov spievate na tejto katedre slovensko-českej populárnej muziky a stále si držíte svoj kurz. Ako to robíte? Já si myslím, že já to robím pořád stejně už od roku 69 nebo 64, kdy jsem začínala. A samozřejmě během té dlouhé dráhy člověk má takovou jistou i sinusoidu, není to vždycky tak jako... No, parabola, jasne. Helenka, Zdena Studeničová vlastne naspievala v tom filme s tebou... Studenková, ne? No, tá, čo tam spievala, čo tam robila tú manželku, tých maňušov, čo tam chodili po zabučky na tých bežkách. Ale to som chcel povedať, že ona naspievala ten song, vy ste ho potom prevzali a skutočne, môžem vám povedať otvorene, so srdcom na ruke, alebo s rukou na srdci, že vám to ide lepšie. Lepšie to spievate, máte dobrý sound, aj fond a je to úžasné, že v týchto rokoch máte takú skvelú kondičku. Ktorá poloha vám lepšie sedí? Ako... Vy ste hodně mladý, takže vy si to vůbec nepamatujete, já vás musím poopravit. Takže zaraz tam, viete. Áno, tak Dana Studenková to nikdy nespívala, to jsem zpívala já. A ona to jenom na můj playback to naspívala, jako nahrála ve filmu. To samé, ona nespievala akože? Nie, ona to nespievala, to som spievala ja. Ale to nevadí. Ja sa vás takto opýtam. Vy ste v podstate populárna speváčka, hej? Od vás si v podstate berú príklad také hviezdy... Dalo by sa to tak povedať. Hej, od vás si berú príklad také hviezdy ako Barbara Streisand, že vlastne od vás preberajú veci. Že, jak ste to spravili, že sa o vás dozvedeli? Lebo ste spievali teraz v Amerike, v nejakej Cambridge hale s Karlom Gottom. Tam ste mali nejakú možnosť? Tá hala sa menuje Carnegie Hall. A je to jedna z nejslavnějších hal vůbec. To niečo podobné ako v Nitre. Niečo podobné, áno. Takže to je o hale. Máte vnúčku, hej? Spieva takisto, má talent po vás. Výbornou vnúčku, mám talentovanou. Jakú kartu ste hodili, že sa to podarilo aj vašej vnúčke? Ja som nic neházela. Ona je pracovitá, ona je bystrá holka, chytrá, inteligentná. Vidíte, priatelia na Orave, ako českí naši priatelia vedia spodobniť náš language a ako to komicky znie. Skúste povedať niečo po slovensky, také hviezdoslavovské, ako my na Orave, že chvíľku vtiehol gazda s drevom. Jenže pozastavil spraš, už zvúkajú s hlasom mrzutým, už obrátil sa k Helenke revom. To bolo bohovsky dobré. Že robíte zo mňa srandu, že? Nie. Helenka... To som si nedovolila. Bola čo také? Helenka, Jiří Korn s vami tiež spieval. Ja by som chcel, keby ste mi za neho podpísali, prosím vás, platňu pre moju kamarátku. Za neho? No za Jiřího Korna. Ona o tom nebude... Ne, za Jiřího Korna ani podepisovať nebudu. My budeme mať veľkú radosť, keď nám to podpíšete. Čo to ono sa tieko? Že Helenka za Jiřího Korna... My sme trošku šialení na Slovensku, ale viete, to je tréma, lebo vy ste celebrita, ako neviem čo a srdce mi proti trepoce. Už som čakal. Na javisku som počul, že bolo 60 stupňov. Jak sa pripravujete? Chodíte do Tanzánie, na ťavách sa vozíte? Lebo viete, to není sranda podávať takéto exkluzívne výkony ako vy. To není vůbec sranda. Musím říct, že když jsem tam vešla, tak než jsem se rozdejchala jak ste a vošla? zvykla jsem si na ten příšerný vzduch, tak to chvilku trvalo. No. Strašný kandál tam bol. Ja som si čuchol a som myslel, to je fakt úžasné. Berete nejaké... Ne, nic neberu, žádný doping, nič také. Ne. Dobre, priatelia, Helenka Vondráčková, ja by som si chcel s vami zaspievať ten duet, čo ste spievali, čo sa to volá, z toho... Čeho? S tebou mne baví sviet.
Máme ni, že by sme to spolu zaspievali. Ja tu mám aj napísané, počkej, vypadol mi Jiří Kor. Priatelia, prepáčte mi. Co to neumíte z paměti? Ale umím, len ja som dostal nejaký výpadok pamäte. Takže skúsme to. Máme ni chvíle závratí, šípky zázraku. Helenka, prosím vás, neodchádzajte mi, ktoré z nich sa nevráti. Priatelia, Helenka nám odbehla, neviem, kedy to dospievame spolu. To skutočne famózny človek, srdce mi prúči trepoce, ako som už spomínal. Helenka to možno, že nezvládla v tejto chvíli, my sa za to ospravedlňujeme a posielame jej veľkú pusu prostredníctvom náš a našej televízii. Takže priatelia, ahoj. Helenka, si zlatá, ľúbime ťa. Ahoj.